8-krát, Bráňo. 8-krát som mu hovoril, Bratislava, počujeme sa. Nikto mi nič nehovorí, to ani nekomunikujú, to je katastrofa, toto. Prečo ste ma tak zarezlali do piči, Bráňo? Prečo ste ma tak zarezlali, že vidíte, že je tam trimážro do piči a necháte ma kokotinu povedať. Krista Boha vám do piče, už som naozaj nasratý do piči. Skočím stôl 8-krát sa niečo pýtam do piči a vy mi neviete povedať, kurva, ani meké fé. Do piči tam, kurva. Piča aj s takou spoluprácou. Toto naozaj prisám Bohu. Čo riešiš, aké veci riešiš? Odhlasuje sa na opéčko. Opéčko si to zoberte. Však tu skáčeme z S1 OS2 cez opéčko. Nekrič tu na mňa, ja si tu kokot neváľam. Ale ani ja si tu kokot neváľam. A ja som v živom vysielaní do piče, kde poviem kokotinu. Divák vidí, že hovorím kokotinu. Dobre, okej, tak. Dobre, tak na budúce tiež. Keď tam bude kokotina svietiť a Merčiak povie pičovinu, tak ho v tom nechajte sa vykúpať. Paráda, super.